Ako môžem pomôcť narcistovi? Ako ho zmeniť? A ja ti na to poviem jednu analógiu. Predstav si, že ideš lesom a uštipne ťa had. A namiesto toho, aby si okamžite išla do nemocnice zachrániť seba, začneš behať po lese a hľadať toho hada, aby ti vysvetlil, prečo ťa uštipol, prečo ti to urobil, veď si to nezaslúžila. Znie to absurdne však. A presne toto robí veľa žien vo vzťahu s narcistom alebo silne manipulatívnym partnerom. Hľadajú dôvody jeho správania, chcú ho pochopiť, chcú nájsť spôsob, ako mu pomôcť. Lenže zatiaľ, čo sa snaží zachrániť jeho, tvoje vlastné rany sa len prehlbujú. On môže mať milión dôvodov na to, prečo je taký, aký je. Môže mať za sebou ťažké detstvo, traumy alebo čokoľvek iné. Ale pokiaľ on sám nechce prevziať zodpovednosť za svoje správanie a pracovať na sebe, tak ty ho nezmeníš. Jediné, čo môžeš zmeniť, je to, ako na jeho správanie reaguješ. Ak už nechceš, aby jeho správanie rozhodovalo o tom, ako sa budeš cítiť, napíš do komentára slovo reakcia a pošlom ti niečo, čo ti pomôže získať nad svojimi reakciami väčšiu kontrolu.